Dobrý deň, zdravím vás pri Call of Duty 1, aj keď je to tak stiahnutá hra, ale skúsim zohnať dvojku, ktorá už je hnutá, tak hádam, že sa vám to bude páčiť. Mám málo tie 4, už jednu, už 12, dobre, aby som natáčal tie najlepšie videá a viem, že sa mi to nepodarí, lebo GOG je o dosť lepší. Teraz zvuk nebudete počuť, lebo nemám ho zapnutý, mám ho na sluchadlách, takže hádam, že sa vám budú moje videá páčiť, ak sa na ne budú páčiť, tak mne to nevadí. V pohode dajte dislike, ak sa vám budú páčiť, dajte like, ak si myslíte, že som celkom dobrý, tak dajte odber. A budem natáčať Call of Duty 1 a zohnám si aj dvojku. Takže toto je zatiaľ prvé video z Call of Duty 1, aj keď to je taká uvítacia, takže už budem